Playu na Plants vs Zombies. A toto je tutoriál, ako najrýchlejšie zarobiť peniaze. No, my sme v podstate hráme za tohto vynálezcu a my tu stávame teleporty a stávame tu aj takéto turetky. A keď postavíme teleport, dostaneme 100 coinov a keď ho hocikto použije, získame 10. Ako ste mohli vidieť vľavo dole. A my na tom strašne zarábame, čiže nebudeme robiť to, čo ostatní, že budeme zarábať na tom, ako zabijeme, ale budeme zarábať na tom, že staviame teleporty. No. A za rastlinky asi najlepšie hrať za pea-shootera. Akože je to jedno, akého, že či toxic pea-shooter, alebo ten flame pea-shooter, alebo to je jedno. Len hlavne, že za neho hráte. A vy tam v podstate máte tú bombu a tá bomba dáva strašný damage. A keď už v podstate, keď zombíci obsadujú tú bejsku a vy tam, že ich tam je veľa a vy tam hodíte tú blbosť od toho pea-shootera, tak vy za to získate strašné peniaze. A v podstate skoro každý na tom zarába, lebo vidíte, ako každý má vymaxovaného pea-shootera, lebo sú v podstate, oni sú silní, sami o sebe. A hlavne tá bomba je sama o sebe silná. No a v podstate, keď stávame tieto turety, získame tiež peniaze. A ak napríklad neviete hrať za pea-shootera, alebo ste v tom noví, tak sa vám oplatí hrať za slnečničku. Lebo tá healuje a ona získava za to veľa peňazí. Alebo ak napríklad nemáte odnomknutých charakterov, alebo ja neviem čo. Už má ten náš teleport málo života. Ale takedy sa vám stane, že tu je viacej engineerov a oni to chcú tiež spraviť. Tak vtedy je lepšie si asi dať toho... teraz tu nevidím ho. Za toho... Viete, za toho s tou brokovnicou. Nie je to brokovnica, ale... Vidíte, za tohto. Neviem, ako sa teraz volá. A on dáva tie healing station aj sa tak vyvarpovať aj všetko také. No tak za toho je dobré hrať. Vidíte, za tohto. Za tú hlavinu. Lebo on v podstate je silný na blízku a vy keď sa k nemu teleportnete, tak vy ho hneď zabijete. A to je na tom dobré. Oh, bullshit. Nikto ma nevidí, ani ty kaktus ma nevidíš. What the fuck? Ach jaj. Aj táto slnečnica je s tým sunbeamom strašne silná. Ja neznačám. What the fuck? Fuck the system, ideme presne cez to. A dostaneme sa tam rýchlejšie, než keby sme šli bokom. Teraz sa nám asi oplatí to zničiť, lebo potom budeme pomáhať aj našim. No a teraz sa tam môžu ľahšie dostať. Takže to sme v podstate pomohli každému a teraz nám to už pôjde rýchlo. A získavame za to 250 coinov, čo je vážne dosť. Tento nás chce predbehnúť, ale sa mu to nepodarí. Lebo si tú vrtačku dal skorej a my tam budeme skorej a oni tam všetky navnadí a neviem čo. Tadá! Presne tak, presne tak. Presne tak sa to má robiť. Vidíte? Vidíte? Lenže vás nemôžu zabiť. Tak ako mňa teraz. Zabijajú. Ale nikto nezabíja. Takže som vyhral, what the fuck? Hej, ty jedna sviňa jedna. Kemperská jedna sviňa jedna. A zabil sme ho. Uhni. Díky za pozornosť. Hej, kto tu na nás strieľa korny? Vy ste zlí? Vy na nás strieľate kukurice. Vy ste nehygienicky. A už natáčame 5 minút v podstate. No tak, asi sa to už bude sekať možno. Neviem. Lebo programy na natáčanie sú fakt biedne.
máte video, ktoré má 25 minút a nevie vám ho tam dať, lebo je dosť dlhé. No tak choďte do riti. Tieto presné strely týchto rakiet, to ja milujem. No jasné. Aha. Ten moc dlho nepožil teda. A teraz, keď už sme napríklad tuto, tak sa nám oplatí chodiť za tohto healera. Tento, akože nie presne za tohto, ale on má také dobré veci. A on sa sem hneď dostane. A nie je ani tak veľmi viditeľný. On je skôr taký miniatúrny a to ho robí ťažšie trafiteľný. No jasné, a teraz som vybuchol. Presne, gratulujte mi. Nepočujete? Ja už tu mám podľa ktorých odomknutých a dáme si toto. No presne toto, Energy Warp. Lenže teraz už nám nepôsobí ten teleport, že ho použijeme. Že jednoducho už, keď ho použije takto, tak že nám to nedá peniaze. Tu ho oživíme? Tak neoživíme, lebo je idiot. Get the fuck out of the way! Bam! Hej! Kľudni sa, chlapče, kľudni sa. Nepočul si, kľudni sa. No, tak sa neukľudnil. Vidíte, takto to vyzerá, keď sa neukľudnite, jednoducho vybuchnete a ďalej už nebudete môcť žiť. Ten smiech, to je brutálne. Fuj, čo to je tak zle zaostrené. Díky. Ešte, že sa pozerám do kamery. 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. What the fuck? Nové slovo, what the fuck. Ja som získal za všetko, aj keď som hral iba od Burger Joint. Ja som posledný. Môžeme si skúpiť kartičku. Taký menší bonusík. Tento je nový. To je super vzácny. Pozor na to ľudia. Wow. No, to je celkom dobré. Nehnevám sa. Teraz ho poďme rýchlo testovať. Vlastne neotestujem, lebo už som to dotočil. No, tak čau.